Dobrý deň, volám sa Peter Čelko a som autorom kurzu Systém pasívnych dosahov. Pomáham malým a stredným podnikateľom, ktorí sú už momentálne úspešní, zarábať viac vďaka Facebooku, takže dokážete predávať viac vášho tovaru a služieb za pomerne kratší čas. Už ste niekedy hľadali spôsob, ako zarobiť viac vďaka Facebooku a narazili ste na otázky ako: čo vôbec dať na Facebook? Som na to dosť dobrý? Musím platiť aj reklamu? Veľmi dobre to poznám. Bol som na tom úplne rovnako a pár rokov som sa s tým boril. Skúšal som dávať veľa statusov za jeden deň, tvoriť stále nový obsah, písal som proste brutálne veľa článkov, platil som za reklamu, ale zbytočne veľa. Cítil som, že som strhaný a to kvôli tomu, že som sa stále za niečím naháňal. Bál som sa, že nie som dosť dobrý, že nemám dosť dobré technické a ITčkárske schopnosti. Skúšal som všetko možné, ale nič mi nefungovalo. Zlom nastal, keď som začal študovať amerických marketérov, ako sú John Loomer, Kim Garst a mnohí ďalší. Prešiel som si viacerými kurzmi od týchto top ľudí, najlepších expertov na sociálne siete na svete. Vyskúšal som to, čo ma v nich učili a čuduj sa svete, fungovalo to. Vďaka tomu som dokázal zvýšiť dosah na mojej stránke o 784,5% za jediný týždeň, ešte v čase, keď mala 461 lajkov. Vďaka technikám, ktoré som sa naučil v kurze, sa nám podarilo spolu s Andym Vinsonom strojnásobiť počet lajkov na jeho stránke v priebehu jediného roku. Teda náraz je z 5955 na 17860 a to všetko za jeden minulý rok. Absolventka kurzu Systém pasívnych dosahov EOK získala 141 kontaktov na nových klientov vďaka jedinému statusu. No nie je to fantastické? Vlado Kolár vďaka tipu, ktorý som mu dal zdarma, ktorý dám aj vám na konci tohto videa, dokázal osloviť 969 potenciálnych klientov na stránke, ktorá mala v tom čase len 37 lajkov. Áno, vidíte správne vľavo dole, stránka mala len 37 lajkov a úplne bez reklamy Vlado oslovil 969 ľudí a povedal mi, keď mal peniaze, tak si momentálne kúpi môj platený kurz, keďže rady zdarma mu takto veľmi dobre pomohli. Vidíte, tento jeden príspevok sám o sebe mal dosah na 1300 ľudí, čo je veľmi pekné číslo. Kladiete si aj vy otázku, ako je to možné? Zistil som, že staré pravidlá už neplatia. Faktom je, že dnes prebieha vojna o pozornosť. Uvedomujete si, že samotný Facebook podľa výskumu uznávanej americkej agentúry Ogilvy Social, ktorá sa zaoberá špeciálne sociálnymi médiami, znížil organický dosah príspevkov len na 6%. To znamená, že ak máte 100 fanúšikov na stránke, tak až 94 z nich váš príspevok nikdy neuvidí. Ak máte 1000 fanúšikov, tak až 940 z nich pravdepodobne nebude mať šancu pozrieť si vaše statusy. Pravdepodobne už viete, kam tým mierim. Pravdepodobne už začínate chápať, že čím menej ľudí uvidí vaše príspevky, tým menej kliknutí na príspevky budete mať. To znamená, menej ľudí navštíví váš web a budete mať horšie predaje a nižšie zisky. Viem, je to hrozné. A to ešte nie je všetko. Ľudia stále veria najväčšiemu mýtu o Facebooku a pýtajú sa ma stále tú istú otázku dokola. Viete, ktorá to je? Samozrejme, že viete. Ako získať čo najviac lajkov. Na čo by vám bolo 10 000 lajkov, ak by z toho až 9400 ľudí ani len nevidelo vaše statusy? Na začiatku tohto videa ste videli na vlastné oči, že je možné osloviť 969 ľudí pomocou jediného statusu aj na stránke, ktorá má len 37 lajkov. Keď chcete zarábať viac vďaka Facebooku, tak nejde o to, ako získať viac lajkov, ale o to, ako zväčšiť dosah príspevkov na Facebooku. Stačí, ak aplikujete tento 4-krokový postup. Prvý krok, spoznajte vášho zákazníka. Vžite sa mu do hlavy a rozmýšľajte, ktoré témy ho naozaj zaujímajú. Napríklad, ak máte fanpage o osobnej značke, tak
dávajte statusy o osobnej značke, nedajte tam proste najkrajšie hrady Slovenska. Druhý krok, upútajte jeho pozornosť. Pozornosť sa púta pomocou článkov. Veľmi dobrý spôsob, ako to urobiť, je pomocou článkov. Ako na to, ako neviem čo, ako vybudovať svoju osobnú značku, ako vybudovať osobnú značku na sociálnych sieťach a podobne. Viete to vždy aplikovať na vašu oblasť. Tretí krok je vybudovanie si jeho dôvery. To robíte tak, že budete zdieľať veci, statusy, ktoré boli už raz populárne u vašej konkurencie alebo populárne u vás. Ak máte ten správny systém ako na to, tak to dokážete veľmi jednoducho a rýchlo. A štvrtý krok, až na štvrtom mieste je predávanie. To musíte urobiť až potom, keď poznáte zákazníka, upútali ste jeho pozornosť a vybudovali ste si dôveru. Vidíte, nie je to nič zložité. Napriek tomu ľudia stále veria množstvu mýtov. Prejdime si spolu teraz narýchlo 6 najväčších mýtov, ktorým ľudia veria a ktoré ich držia od toho, aby zarábali viac na Facebooku. Prvý mýtus je, že musím byť technicky zdatný. Áno, tomuto som aj ja veril a je to bullshit, lebo v dnešnej dobe existujú nástroje, ktoré vám veľmi uľahčujú prácu a napríklad dokážete vytvoriť citát v prostredníctvom 4 krokov do 5 minút. Musíte platiť za reklamu? Nie, nemusíte. Videli ste sami, že všetky veci, ktoré som vám ukazoval zatiaľ v tomto videu, sú úplne bez platenej reklamy. Takže ak viete nájsť populárny obsah a zrecyklovať ho, či už je cudzí alebo váš, tak vôbec nemusíte platiť za reklamu. Musíte písať konkrétnym ľuďom, nemusíte. Pomocou fanpage vy pritiahnete tých ľudí a oni začnú písať vám. Budete mať množstvo správ a vyhnete sa tak trápnej situácii, že čo im mám napísať a zase musím niekoho otravovať a podobne. Sami si to priznajte, že pravdepodobne je to aj vám veľmi nepríjemné. Musí to trvať väčšine. Proste Facebook zaberá veľa času. To je ďalšia legenda. A keď poznáte ten správny systém, tak si všetko načasujete dopredu a zaberie vám priemerne 15 minút denne, čo je plná paráda. A musíte pridávať príspevky do skupín, nemusíte. A to je legenda z čias minulých. Dakedy stačilo mať kúlový názov a bola veľmi veľká skupina, sa tam pridalo veľa ľudí. Ale teraz, keď si to viete merať, napríklad pomocou UTM kódov, tak zistíte, že mnoho skupín je takých, kde je veľa tisíc ľudí, ale máte z nej len pár preklikov. A musíte tvoriť stále nový obsah. A nový obsah stále tvoriť nemusíte. Stačí, ak viete, ako správne recyklovať ten obsah a vytvoríte tak ako keby pasívne dosahy. Čo to znamená pasívne dosahy? Že vy raz niečo vytvoríte ako pasívny príjem a dlhodobo z toho čerpáte. Nemusíte ísť vždy do toho tvoriť niečo nové. Ako zväčšiť váš dosah na základe recyklácie a príspevku, ktorý bol na vašej fanpage, vám ukážem práve teraz. Otvorte si vašu fanúšikovskú stránku a prejdite do časti štatistiky. Ja to mám po anglicky, je to Insights. Počkajte, kým sa vám načítajú štatistiky. Vidíte, že ja tu mám vo všetkom poklesy a to je presne tak, že sa sústreďujem na stránky mojich klientov, nie na moju a potom tak vyzerá, že Kováčová kobila je bosa. Prejdite sem do tejto časti, dajte zobraziť všetky príspevky alebo CEO posts. Tu sa vám zobrazia všetky príspevky, ktoré ste mali a vy si kliknite na reach alebo dosah. Vidíte, že tu je taká šipka do dola a tu nájdete najpopulárnejšie príspevky s najväčším dosahom na vašej stránke. Jednoducho si ich otvorte a dajte si ich uložiť a dajte ich znova zdieľať. Je dôležité, aby ste tam vyskúšali aj niečo nové, dať iný popis, zdieľať v inom čase, využiť efektívnejšiu výzvu na akciu. A toto všetko ja učím v mojom kurze Systém pasívnych dosahov. Je možné, že keď vám toto video pomohlo, tak toto budete milovať. Dovolte, aby som vám predstavil už spomínaný systém pasívnych dosahov. V tomto kurze, ktorý je aj online, aj na DVD, učím 16 ďalších techník, ktoré vám pomôžu zvýšiť dosahy vašej stránky a to úplne bez technických schopností a bez platenej reklamy. Kurz je aj v online verzii a dostanete k nemu aj DVDčko. Celý kurz zaberá len 45 minút, ale to preto,
že idem v ňom priamo k veci, netočím žiadne omáčky, ale hovorím vám len holé fakty, ktoré okamžite viete použiť a aplikovať do praxe. Na kurz dávam bežne aj 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí, že keď všetko vyskúšate a buď vám to nebude fungovať, alebo proste nebudete spokojní, tak bez akýchkoľvek otázok vám vrátim plnú sumu. Súčasťou kurzu sú aj otázky na Petra, teda na mňa, kde sa môžete opýtať čokoľvek, čo vás zaujíma ohľadom Facebooku, s čím potrebujete poradiť, ale kurz bežne stojí 49 €, ale momentálne je zavretý a ja od vás nič nechcem, aby ste si ho momentálne kupovali, ale ak chcete zarobiť viac a zväčšiť dosahy vašich príspevkov, tak chcem od vás len signál, že je pre vás toto zaujímavé. Preto prosím, kliknite na tlačidlo pod týmto videom a nechajte mi váš e-mail. Nechcem ani platobnú kartu, ani žiadne iné údaje, iba meno a e-mail. A keď ja budem znova otvárať tento kurz, tak vám dám informáciu o tom, že je otvorený a vy si budete môcť vybrať, či si ho kúpite alebo nie. Ja vám ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.